záverom, kým nerozdáme všetkým tie vytúžené medaile, poháre a takisto samozrejme aj tie ďalšie bonusy a výhody pri reprezentácii Slovenska, chcel by som sa v prvom rade poďakovať všetkým, ktorí svojím dielom prispeli k zdarnému priebehu týchto majstrovstiev Slovenska. Hlavne organizátorom, partnerom podujatia, mestom Liptovský Mikuláš, ktorý vytvoril podmienky, takisto TMS-ke, Tatry Mountain Resorts, ale samozrejme všetkým hráčom, trénerom a rodičom, ktorí spolu s nami naozaj zachovali jednak aj fair play a tým pádom aj ďalšiu úspešnosť a ďalší ročník tohto podujatia majstrovstiev Slovenska, ktorý máme za sebou. Ďakujem. Ďakujem garantovi Slovenského šachového zväzu. Záštitu nad majstrovstvami Slovenska prevzal primátor Liptovského Mikuláša, pán inžinier Jan Blcháč. Bohužiaľ na ukončení, na otvorení bol, sa nemohol zúčastniť, ale máme tu viceprimátora pána Bonka. Dobrý deň. Ďakujem za slovo. Chcem vás všetkých pozdraviť, mene aj nášho pána primátora, ktorý bol ospravedlnený. Chcem vás pozdraviť aj mene svojom. Som veľmi rád, že ste si zvolili za majstrovstvo Slovenska mesto Liptovský Mikuláš. Je to možno aj vďaka tomu, že Liptovská šachová škola má dobré meno a že sú dobrí organizátori. Samozrejme, je to aj o niečo inom. Je to o tom, že vy, rodičia, došikujete tie deti do tých šachových škôl, prípravok, aby sa mohli tomu šachu venovať, aby sa nevenovali bezsilnému chodeniu po uliciach, aby mali nejaký svoj životný cieľ. Za to prorade vám, rodičom, treba poďakovať. Chcem poďakovať aj organizátorom, že pripravili takéto, myslím, v poriadku podujatie, že bolo prostredie fair play, že tí, čo vyhrali, sú zaslúžení víťazi, ale aj tí, čo sa zúčastnili, sú samozrejme víťazmi, lebo to platí, čo som povedal predtým. Ešte raz všetkým vám ďakujem za spoluprácu pri organizovaní tohto podujatia. Ďakujem za pozornosť. A teraz už prikročíme k tomu najdôležitejšiemu. Vyhodnoteniu jednotlivých kategórií. Slovo odovzdávam hlavnému rozhodcovi podujatia, pánu Karolovi Pekárovi. Ak nedovolte, aby som vám poďakoval za fair play, poďakoval svojmu tímu, ktorý rozhodoval všetky partie, tímu, ktorý nahazoval partie, tak aby boli vždycky už večer v dispozícii. V kategórii dievča do 8 rokov tretie miesto obsadila Lídia Marcinková, a to je Slavia PU Prešov. Druhé miesto so ziskom 4 bodov obsadila Lívia Cukerová, šachový klub Sabinov. A víťazkou so ziskom 5 bodov sa stala Tina Hásová, Eška Vec.